Podľa odborníkov patrí spánok medzi tri najdôležitejšie podmienky dobrého zdravia. Počas neho sa telo regeneruje a naberá nové sily. Lenže nie je spánok. Ako kvalitne spať, to nám povie náš dnešný host. Tým hosťom je neurogenetik Tomáš Eichler. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň, teším sa, že som s vami. Poďme na zásadnú a základnú otázku. Ja teda nemám problém večer zaspať, zvyčajne padnem a spím, ale mnoho ľudí je takých, ktorí nevedia zaspať. Čím to je spôsobené? Aké to môžu byť faktory, ktoré ovplyvňujú to zaspávanie? Tak to ste šťastný človek, pretože žijeme v takej tej epidémii nespavosti. A nežijeme v prírodzenom prostredí a tie signály, ktoré dostávame, nás väčšinou odvádzajú od tých prírodzených rytmov. Takže to môže byť spôsobené nesprávnou životosprávou, výživou, pohybom, stresom, umelým osvetlením. Toto sú také tie hlavné faktory. Vieme si popísať, čo sa vlastne s nami deje pri tom zaspávaní, lebo viem, že tam sa vlastne človek prepadáva cez niekoľko fáz, až príde do toho, nazvem to, že do nevedomia. Dôležité je prepínanie medzi týmito stavmi, aj zaspávanie, aj prebúdzanie sa. Uh-huh. Mozog sa snaží stále dostať do toho stavu spánku a je inak aktívny. Mozog upratuje, doplňame si minuté neurotransmitery, posilňujú sa nám tie najsilnejšie vytvorené spomienky počas dňa. Ostatné spojenia sa uvoľnia, aby sme mali kapacitu pre nové učenie. Takže to prepínanie medzi bdením a spánkom nám pomáha selektívne zabúdať a formovať spomienky a takto sa vlastne podporuje učenie. Čiže vieme si to predstaviť, ako keby to bolo elektronické zariadenie, ten mozog, že niektoré systémy sa vypnú, niektoré sa utlmia, niektoré sa možno trošku presmerujú a tak. Tak nejako to funguje. Áno, že mozog je stále aktívny, len je aktívny inak. A aj prúdenie tekutín v mozgu sa zvýši 20-násobne počas spánku, takže to odburávanie odpaduje 20-krát efektívnejšie. Takže keď napríklad jednu noc nespíme, preto sa potom cítime ako po opici. Lebo ten detox hlavy nefunguje tak dobre. Aha, čiže aj tamto to môže byť. No dobre, poďme skúsiť poradiť, čo nerobiť pred spaním, aby sme mali lepšie zaspávanie. Nerobte veľmi stimulujúce aktivity, nekonzumujte veľmi stimulujúce potraviny. Necvičte nejaké 2-3 hodiny pred spaním. Nepozerajte horory, nejaký mentálny stimulujúci obsah. Lebo tam nejde len o to modré svetlo z obrazoviek, ale keď pozerám nejaké video alebo niečo, tak proste mentálne ma to stimuluje a ja si neurčujem napríklad rýchlosť toho, ale keď si čítam knihu, ja si určujem rýchlosť čítania. A nemusí to byť akože čítanie, takže takéto nejaké zásady sa spoločne volajú, že spánková hygiena, tak to si môžete vygoogliť alebo si pozrieť proste nejaké zdroje, ktoré som napísal ja alebo iní odborníci. A skúste dodržiavať tieto pravidlá spánkovej hygieny. To vám veľmi pomôže. Hovorili ste modré svetlo. Viem, ja som to už čítal, že asi najhoršie, čo človek môže pred spaním robiť, je pozerať do telefónu. Áno, pretože svetlo z toho displeja je také nabudzuje toho človeka namiesto toho, aby ho uspávalo. Áno, pretože v prírode, keď svitá slnko, tak zo všetkých tých farieb svetla, ktoré tam sú, je tam veľmi veľa modrej. Večer to tak nie je. Preto je pre náš mozog signál, že je ráno a stačí malý záblesk. Aj by stačilo otvoriť si dvere chladničky a už to načasovanie, že večer to na chvíľu zavníma, mozog si myslí, že je ráno a prebudí ma to. Spomínali ste nejesť nabudzujúce potraviny alebo taký nejaký výraz. Čo si pod tým vieme predstaviť? Neuvedomujeme si to, ale mnohé potraviny obsahujú stimulanty, napríklad fermentované potraviny ako pivo, víno, syry, klobásy. Tie fermentované aminokyseliny, v nich sa volajú, že biogénne amíny a oni vyzerajú ako stresové hormóny, ktoré nás prebúdzajú. Potom náš mozog neprechádza cez všetky tie fázy. Čiže to nie je potom o tom, že som sa najedol, mám plné brucho, preto neviem zaspať, ale skôr je to tými látkami, o ktorých ste hovorili. Aj tými stimulantmi a ešte taká dôležitá vec, že keď konzumujeme veľmi cukornaté jedlo večer, tak nám prudko stúpne hladina cukru. Inzulín to musí vypumpovať a máme hyperglykémiu a potom hypoglykémiu a sme za hodinu hladní a ani zvieratá nevedia spať, keď sú hladné. Čiže skôr také nejaké sýtejšie jedlo, ktoré obsahuje menej cukru, nestupne nám tak rýchlo glykémia. Napríklad nejaké mäso so zeleninou sa veľmi hodí na večer, lebo keď spíme, tak my vlastne 8 hodín hladujeme. No. Takže je lepšie
konzumovať niečo, čo nie je až tak bohaté na cukor. A cukry, alebo jedlá bohatšie na cukry, je lepšie konzumovať na obed. Alebo po športe. A ako najneskôr pred tým spaním jesť. Lebo priznám sa, že ja mám trebárs taký problém, že ja sa naozaj v noci zobudím a som hladný. Také nejaké 2 hodiny pred spaním, také nejaké sýtejšie jedlo. Nie nejaké, že super sladké. Alebo také niečo ľahšie môžete takto večer. Akože hovorím, ani zvieratá nespia dobre, keď sú hladné. A tá inzulínová signalizácia a tie iné neuropeptidy podobné inzulínu sú dôležité pre navodenie spánku u všetkých zvierat, aj u nás. Ešte jedna vec by ma zaujímala, toto bolo také zaspávanie. Ten spánok by mal byť neprerušovaný? Je normálne, keď sa človek v noci budí? Keď je to občas, alebo na nejaké nebezpečné zvuky, tak je to normálne, lebo mozog máme na to, aby sme prežili. A keby sme sa nezobudili, tak by sme boli v kóme, alebo by sme umreli na nejaký požiar, alebo by nás predátor zožral. Ale keď je to napríklad, že chrápeme, tak my vlastne zachrápeme preto, aby sme nezomreli, aby sme sa nezadusili. Lenže nás to budí. A nevyspia sa ani spoluspáči, ale hlavne ten človek, ktorý chrápe. A potom mozog neprechádza sa všetky tie fázy, ktoré by mal, a ukracuje nás to ten spánok. Takže ak sa to deje pravidelne a vieme zistiť príčinu, je dobré to riešiť. A ešte taká iná príčina je, že keď sa nám napríklad narodia deti, tak sa nám trošku inak preprogramuje mozog tak, že nás extrémne budí pláč tých detí. Človek podvedome vníma, či sa niečo nedeje. Áno, a viete, aj taká evolučná teória tvrdí, že naše deti nie sú naše gény a my chceme, aby tie naše gény prežili, tak radšej sa my zobudíme a poškodíme si zdravie, aby sme ich ochránili, aby oni prežili, aj za cenu toho, že my si to zdravie poškodíme. Preto nás príroda takto naprogramovala, lebo je to lepšie pre prežitie našich detí a našich génov v nich. Aj keď to nejako poškodí nás, ale tým, že sme dospelí a silnejší ako oni, tak to nejako prežijeme, vieme si to vykompenzovať a vďaka novým vedeckým poznatkom vieme, ako si kompenzovať také nejaké poškodenie, ktoré nastane pri nedostatku spánku alebo porušení spánku. Dobre, to budeme rozoberať niekedy na budúce, lebo toto je naozaj veľmi široká téma. Zatiaľ ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem vám, dobre spíte. Ďakujem.